Pozývame vás na festival. V piatok večer to tam rozohráme. Príďte medzi nás 25. júla v Dolnej Krupej v parku. Zahráme vám našu hudobnú várku. Príďte medzi nás, pozývame vás spolu s Ľudom Novotom, ktorý je z Dolnej Krupej. Koncert Jany Caban na Lestivale. Bude to čarovné, bude to radostné, bude to príjemné, bude to skvelé, bude to skvelé. Tak príďte.